Takže už podľa názvu môžete vidieť, že toto nie je obyčajné video. Vítajte pri prvom a možno aj poslednom Q&A. Aby sme prešli rovno k veci, začníme teda prvou, dosť častou otázkou. V akom programe robíš tú ruku? Ako som písal do komentárov už veľakrát, program sa volá VideoScribe a tie obrázky nekreslím ja, tie obrázky sú už nakreslené vopred. Ako dlho ti trvá spraviť video? Záleží na tom, aká je téma, záleží na tom, aký bude koncové video dlhé, záleží na tom, ako sa mi podarí nahrať zvuk, pretože niekedy kokcem. Celkovo je to približne 5 hodín úplne so všetkým, alebo 6. Kto je tvoj vzor? Mojich vzorov je viac, ale asi taký najväčší je Casey Neistat, toho isto všetci poznáte a je môj vzor, pretože... Prečo si sa rozhodol založiť si kanál? Asi preto, že som vždy chcel robiť nejaké videá na YouTube a vždy som čítal knihy podobného typu o sebarozvoji a takom osobnom raste. A keď už robiť nejaké videá na YouTube, tak robiť niečo, čo pomôže aj ostatným, nielen mne, takže preto. Ahoj, chcela by som sa spýtať, skade čerpáš inšpiráciu na tvoje videá? Inšpiráciu čerpám väčšinou z kníh, ktoré som prečítal, alebo z rôznych vecí v mojom živote, ktorých som buď neúspel, alebo sa mi nepodarili, a potom som sa snažil nájsť nejaké riešenie na to. Takisto aj z vašich komentárov, ktoré píšete. Aký máš počítač? Radšej než by som to opisoval, tu máte popis parametrov. Koľko máš rokov? 9. Ale nie, mám 18 rokov, za chvíľku 19. Kde bývaš? V dome. Aké jedlo máš najradšej? Asi žiadne. Nejem veľmi rád. No ale tak dajme tomu, že pizza, akože hej. Pizza je klasika. Nerozmýšľal si nad založením vlastnej stránky alebo blogu? Ľudí by to pre mňa zaujímalo. Na stránke sa momentálne pracuje, takže tak. Prečo máš často vo videách zemiaky? Len tak. Zemiaky sú super, takže preto. Sprav video s lifehackmi. Neviem veľmi o čom, takže musíš napísať, ale možno niekedy. Milujem tvoj kanál, ďakujem. Máš okrem YouTube aj iné záujmy? No, mám. Nepýtal si sa aké, alebo nepýtala. No rád, cvičím, behám, proste všetko s pohybom. Čomu by si sa chcel venovať v budúcnosti? Vlastne tomu, čo robím teraz, je to niečo s týmto osobným rozvojom a rovnako s cvičením, so športom, nejaké trénerstvo a podobné veci. Plus, sprav video, jak postaviť redstone-ové pasce v Minecrafte. OK. Spravíte video, ako prežívate svoj deň? Možno niekedy. Neviem, čo by som tam dal. Chcel by si web? Áno, už sa na ňom pracuje. Akú počúvaš hudbu? Naozaj všetko asi okrem metálu. Ale najviac asi G-Eazy. Kedy bude ďalšie video o šetrení? Pravdepodobne v pondelok. Ahoj, prosím ťa, poradíš mi, ako sa zbaviť hejterov? Robil som už video o hejteroch, ale nezbavíš sa ich nikdy. Takže sa iba netráp tým, čo hovorí, alebo to nemá zmysel reálne. Lebo to nie je žiadna konštruktívna kritika, iba sú zakomplexovaní, tak sa snažia robiť iným zle. Citáty na Instagram si vymýšľaš sám, alebo si ich niekde našiel? Je to tak 50 na 50. Niektoré som videl, niektoré som vyložene hľadal, ale niektoré ma napadli iba tak. Ktoré tvoje video je podľa teba najvydarenejšie? Určite niektoré z novších, lebo tie staršie, no to radšej nie. Ale celkom som spokojný s tým, ako byť vtipný. To sa mi myslím, že podarilo. No a samozrejme ešte ako rýchlo zaspať, pretože má 200 000 zliadnutí. Aký máš mikrofón? Momentálne mám tento mikrofón Behringer C1U. Deti v autobuse sa mi smiali, že som tučná. Tak by si mohol spraviť video, ako schudnúť z brucha. Mohol by som, asi aj spravím. Aj keď lokálne sa schudnúť nedá, takže schudneš všade, nielen z brucha. Ako sa voláš? V akom programe strihaš videá? Momentálne strihám v Sony Vegas 14 Pro. Kto ti robil intro a kto ti robil logo? Intro rovnako aj logo som si robil sám. Hráš na kompe? Sem tam, hej. Takže toto bolo všetko z dnešného videa. Ak v budúcnosti pribudú nové otázky a chceli by ste vidieť nové video, urobím ďalšie. Ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa na budúce už pri normálnom videu.